Rozhovor medzi Igorom Matovičom a Marekom Šounom a odpovede na otázky súvisiace s vládnutím v rokoch 2020 až 2023. Dobre, teraz si tiež povedal, že je zločinec, lenže podľa ústavy Slovenskej republiky je zločinec niekto odsúdený. Bol niekedy premiér Robert Fico odsúdený? Ani Hitler nikdy nebol odsúdený a napriek tomu si myslím, že normálny človek sa na svete nenájde, ktorý by hovoril, že Hitler nebol zločinec. Takže si myslím, že rovnako máme právo takto merať podľa skutkov Roberta Fica. 15 rokov vládne, ničí Slovensko. Včera vyšiel ďalší rebríček OECD. My sme v elitnom klube 36 z najrozvinutejších krajín sveta a dopadli sme úplne najhorší. V každom jednom parametri po 15 rokoch vlády Roberta Fica. Ale to sme boli aj v roku 2020 až 2023? Neboli. Ale áno, videl som tam tie tabulky. Počkaj. Slovenská životná úroveň Slovákov je povedzme to od 93. Nie od teraz. A to je jedno, či si vládol ty, či vládol Fico, či vládol kdokoľvek iný. Celá zlá. Rozpredali sme štátne podniky, ktoré patrili. To máš pravdu. Rozpredali sme všetko, čo patrilo Slovákom. A teraz Slováci platia drahé energie, drahé nájmy, všetky tieto veci. Ale... To máš pravdu, ale každý normálny človek zase, ktorý nemá IQ húpaceho koníka, si pamätá, že keď sme vstupovali do Európskej únie, to bolo v roku 2004, tak Bulhári a Rumúni mali drasticky nižšiu životnú úroveň ako Slováci. Ano. Dnes majú Rumúni vyššie platy ako Slováci, majú výrazne vyššiu životnú úroveň ako Slováci. Rumúni, a toto je výsledok 15-ročného bačovania Roberta Fica. Poliaci majú o 40% vyššie platy ako my. Keď sme vstupovali do EÚ, keď začínal Fico vládnuť, tak my sme mali vyššie platy ako Poliaci. Dnes majú Poliaci o 40% vyššie platy. Na Slovensku za ten istý nákup v Kauflande zaplatíš o 40% viac ako v Poľsku. Ako je to možné? Za tie isté potraviny. Je to isté, áno, to isté aj v Rakúsku. Toto kritizujem aj ja, ak pozeráš moje videa, že proste, že ozaj tieto ceny potravy na Slovensku máme, ale to není Ficová vina, je to aj tvoja vina, aj všetkých vás, ktorí... V čom? Hneď vám to vysvetlím, pretože nedokážete zatlačiť na tie korporácie, ktoré sú tu, Lidl, Kaufland a podobné veci, ktoré tu majú obrovské marže, pretože ja som minulý vysvetľoval, v Rakúsku zarobí predavačka 2200 € v čistom, na Slovensku 1200 €, v čistom sú tam tie isté rovnaké potraviny, dokonca lacnejšie. Ako je to možné? Čiže to je problém korporácií, ako je Kaufland, Lidl, Kaufland. Ale to nie je problém tých korporácií, to je problém tých politikov, ktorí sľubujú pred voľbami, si oblepia celé Slovensko, že voľte hlas a budú lacnejšie potraviny. A potom ten politik sa vyparí do prezidentského paláca a zrazu na to zabudne, dá si pikolíka, šutaja, eštoka a ten takisto na to zabudne a ceny potravín stúpajú. No, tunak mám zo pár potravín, ktoré tunak som z hodokosti pozrel. Maslo v roku 2020 stalo 99 centov spolu s chlebom. Jún 2023, keď bola pri vláde, respektíve Odorová vláda, to skočilo tak, v 2023, že už dneska sa to nedá až tak klesnúť. Z chleba, ktorý stál 99 centov. Prepač, ja som bol v Paríži pred rokom a pol, som si natáčal video, 4 € stálo vtedy maslo na Slovensku, v Paríži stálo 2,50 €. Čiže to není o tom, že sa nedá... Nemôžem si dať na billboardy, že sľubujem lacnejšie potraviny a potom nič preto neurobia. Ale... Ja som dal návrh zákona teraz za Ficovej vlády, aby som nadstavil zrkadlo Ficovi a Pellegrinimu, že aby sme klepli po prstoch tým reťazcom. Že musia predávať za tie isté ceny ako v okolitých krajinách. A vieš, kto hlasoval proti? Fico hlasoval proti, Pellegrini aj Danko. Všetci traja hlasovali proti, myslím teda, že komplet ich poslanecké kluby. Dobre, mali sme tu aj tému sloboda slova. Vieš o tom, že Daniel Bombic je vo väzbe za slobodu slova, respektíve za to, že súd ho uznal, že neposlušný. Patrí do väzby Daniel Bombic? Ja si osobne myslím, že patrí, ale niekto iný hovoril o tom, že nepatrí a drží ho v tej base, nie? Však není to náhodou Kaliňák a Fico, ktorí s ním chodili do Londýna s ním robiť rozhovory. Pardon. Zrazu ho v pohode strčili do basy a tvária sa, že to je Kliďo Píďo. Tak akože ja som mu nesľuboval, že môže vyprávať hociaké fašistické sračky. Pardon, počkaj, Igor, povedz mi, ktorú fašistickú sračku povedal. Ja ho nepotrebujem sledovať, akože, ale nepotrebujem tu obhajovať. Pardon, teraz si to poviem. Ja som ti ho na začiatku sa ma pýtal. Ty tvrdíš, že patrí do basy a pritom nevieš, aké výroky dával. Ale ja viem, aké výroky, ja som ich videl, ja ti nebudem tie výroky nie sú nejaké strašné. Prepáč ešte raz, ale ty tu si zavolaj Kaliňáka, zavolaj si Fica, ktorí s ním chodili si robiť do Londýna rozhovory, vtedy, keď boli v opozícii a zrazu teraz dávajú ruky od neho preč. Tak ako to je? To isté je ako s tými potravinami. Podviedli ľudí. Aj takže Kaliňák, patrí do basy, hej?
Podľa môjho názoru, to, čo som videl, do vyšetrovacej väzby patrí. Druhá vec je, aby trvala vyšetrovacia väzba 7 mesiacov je blbosť, si myslím, že mala by možno trvať 3 mesiace a vybavené nech je odsúdený. Čiže toto mi prípada naťahovanie, ale kto tu je dnes zodpovedný za činnosť orgánov činných v trestnom konaní, je niekto iný. Tých si sem zavolaj a tých konfrontuj. Dobre, keď sme už pri tých Čurilovcov, chceš povedať, že tie veci, ktoré robili títo Čurilovci, boli všetky s kostolným poriadkom? Ja nejsom ten, kto sa presne vyzná do trestného poriadku. Ty si im rozviazal ruky. Ale ja som im rozviazal ruky a ja som povedal, to, čo robili... Všetci sú, nie že Čurilovcom, ja som povedal, že každý jeden policajt, každý jeden vyšetrovateľ je slobodný. Viem, čo tam robili, viem, ako to celé začalo. Viem, čo tam robili, viem, ako tam začalo, ale buďme konkrétni. Konkrétni, dobre, začalo to... V čom porušilo zákon alebo trestný poriadok? V čom porušil zákon? Manipulácie nahrávok. V čom? Ja, že Fico zverejňoval na tlačovkách, prepáč. No, zostriané nahrávky Čurilovcov? Nie, to bola manipulácia. Aj to, ale chcem ti povedať reálne, mám informácie, jak tí kajúcinci, ktorí tam boli niektorí, tak reálne ich nahovárali, sú tam nahrávky, čo majú vypovedať, ako majú vypovedať. Prepáč, keď máš informácie... Ja som to dal von. Aj trestné oznámenie som podal. Samozrejme. Prepáč, ak by to bolo pravdivé, čokoľvek, čo urobili, čo je dôkaz voči ich nejakému protiprávnemu konaniu, tak Šutajová polícia by ich zlinčovala. Keďže vidím, že zatiaľ sa im nič nestalo. Môžem ti to povedať? A všetky spory a všetky súdy vyhrávajú. Prepáč, ale sa do tejto témy príliš nevyznám. Dobre. Čiže možno prebehneme otázky a dajme si potom špeciálne dobre, len toto v krátkosti chcem povedať. Ja mám taký názor, že v tej dobe mali nad sebou riaditeľa Zuriana. Dneska je ten riaditeľ Zurian, čo bol ich šéfom, je šéf inšpekcie. No, tak. Ako to môžu vyšetriť? Mi to nevychádza. Dobre. Však, ale oni si ho tam dosadili, tí, ktorí hovorili, že Čurilovci sú zlí, však, dobre. To je to. Ináč, to som si až minule uvedomil, keď to niekto hovoril. Ja. Jak sa volá ten Lučanský, ktorý zomrel vo väzbe a minule teda niekto hovoril, som si to ani neuvedomil. Však Lučanského dával vlastne do väzby Zurian. Áno. Policajný prezident bol vtedy, alebo neviem, policajný prezident, ale šéf inšpekcie bol tiež nejaký, teda... Ešte raz, áno, bol to Zurian, ktorý nechal aj Tibora Gašpara do väzby a všetkých týchto, takže áno. Tak potom nechápem. Však tomu nechápeme viacerí. Sami vlastných si zatvárali, alebo čo teda? Dobre. To je asi na nejakú inú tému. Dobre, môžeme to potom vysvetliť. Premiér Robert Fico má takisto od 92. legálny príjem desiatky rokov. Myslí, že ten dom, ktorý reálne má hodnotu 500 000? Aký? Ja som mal, keď som bol premiér, ja ti poviem, ja som ako v 2020 roku som mal 4500 eur príjem. Áno, Fico si ho zvýšil na skoro 11 000 v čistom. Čiže sám sebe, to vôbec neslúbil voličov, že si prvú vec zvýši plat. Dobre, čak, ale to už nech ho oni konfrontujú. Ale Fico si nikdy nezarobil ani na barák v Rogoznici, ani na byt v Bonaparte, ani na byt teraz u Munka. 25 rokov je v politike, popri tom on mal iné podnikateľské činnosti. To Fico? Študoval, teda učil na školách, za to mal peniaze. Podnikateľské áno, ale podnikateľské. Nie, normálne učil, za to dostával peniaze, čiže on mal nejaké tie peniaze, robil právnika aj pre Európsku komisiu. Ale koľko míňal tých, akože on si mal šancu uspojiť. Ty vieš, koľko on míňa? Ty koľko míňaš? Ale však som videl, aký životný štýl vedie. Viem, aký alkohol pije. Tak keď to neplatil nakradnutých... Odkiaľ vieš, aký alkohol pije? Spiješ s ním? Fotiek, myslíš, že koľko ich mám? Stovky fotiek, kde on aký alkohol pije. Viem, aký alkohol pil na úrade vlády. Keď ja som prišiel na úrad vlády, pani prišla za mnou, počúvaj iba takú pikošku, to ľudia vôbec nevedia. Že pani prišla za mnou, ktorá mala na starosti nákup v podstate pre kanceláriu premiéra. Nákup zásob typu, áno, minerálky, džusy, alkohol prípadne a podobne, keď príde nejaká návšteva. Tipni si, koľko minul mesačne v kancelárii premiéra. Nemám poňatia. 5 000 eur mesačne. Dobre. A prišla teraz za mnou, že pán premiér, ten štandard tých výdavkov, koľko si mám plánovať, lebo sa ma pýta vedúci, že koľko teda asi by boli nákupy. Ja podľa mňa to bolo, že pár stovek. Akože ja som neobjednával jednu jedinú fľašku alkoholu. Ale chápeš, my sme mali premiéra, ktorý zo štátneho si zaplatil len takéto, akože čo to je vlastne? To je pohostinstvo. Keď príde ti návšteva, to musíš piť jedna k jednej s ním. Čiže keď zoberiem, že ten pohárik vypil niekto druhý a jeden Fico, tak on 2,5 litra z našeho mesačne preslopal. Chápeš to? Ja som si kupoval minerálky a džusy.
Tak ja neviem, toto tvrdíš ale ty. máš pravdu, že preslopaný bar v Dubaji je problém. Jasné, že je problém, preto som ho kritizoval za to. Povedať, že teraz máme za úlohu vypiť tento bar, teraz môže hovoriť koľkokoľvek, že to bol alkohol, ktorý sa by inak prepadol a nemohol sa previesť na Slovensku a drísty, švisty. Jasné, že sa z toho vyvinuje a bolo to trápne. A Ciganíková tam išla do nemoty, však tam aj na to videu. Ďalšia otázka je priamo od Jozefa Hambalka. Jozef Hambalek, hovorí ti niečo? No však pri Trnave niekde by mal bývať. Áno. Bol... Človek, ktorému Kaliňák dlhé roky lifroval akože vyradenú techniku. On to kupoval normálne. No. Počkaj, ja ti takisto... Môžeme si dať dokopy. Dobre, toto si môžeme dať niekedy normálne sadnúť a ja ti ukážem, čo sa rozpredávalo za tvojej vlády. V pohode môžeme. Tiež viem... Prepáč, ja som ani raz nevidel... Otečku predali za 100 000. Ešte raz, veľmi rád by som bol. Ukáž, že sa niečo rozpredalo. Chcem sa spýtať. Viem iba jedno, že Suja je súdený za to, že 120 stavebných strojov predal za 1 euro. Jasné. Ešte raz, 120 stavebných strojov za 1 euro. Nech sa páči. Takisto Kaliňák lifroval Hambalkovi za euro, hociakú techniku, čo mala miliónovú hodnotu. Ale... Dobre, ďalšia vec, taká najpodstatnejšia ku koncu 20 000 mŕtvych. No. Dávajú ti za vinu všetci Slováci, teda väčšina 2/3 Slovákov, pretože si nezvládol tie pandemické opatrenia, či už to bola tá atomovka, ktorú si spravil na ľudí. Lebo reálne, ľudia došli do takéto miestnosti, kde sa testovalo, dal si dole rúško, zakašľal, vyšparotovali mu nos, išiel preč. Druhý človek, ktorý došiel zdravý, ten vírus sa tu ako si zdržiaval, nadýchol sa, premorené celé Slovensko, 20 000 mŕtvych. Čo k tomu povieš? Dobre. Môžem ísť na to matematikou? Na teba? No poď. Áno. A ja nepodceňujem ľudí, ktorí pozerajú tvoje videjka, takže poďme na to matematikou. Alebo na začiatku takú jednu kontrolnú otázku. Nezvládol pandémiu rovnako ako ja, Orbán a Babiš? Pozabíjali 45 000 ľudí, lebo im umrelo 45 000 ľudí v Maďarsku aj v Česku. Hneď teraz ti na to trošku odpinkujem. Ty si začal prvý tými antigenovými testami. No. Tie antigenové testy po tebe zobralo Maďarsko, Česko. Dobre, a vieš, kto úplne prvý začal antigenovými testami? Dánsko, ktoré je rovnako rozvinutá krajina, rovnako veľká krajina ako my, nie je rozvinutá, pardon. Majú približne rovnaký počet obyvateľov, sú približne rovnako veľkí. Dáni počas pandémie minuli 2-krát väčší počet antigenových testov a mali jeden z najnižších počet úmrtí v celej Európe. Nemali povinné rúška, to viem. Švédi nemali. Švédi. Čiže Dáni mali najlepšie výsledky a vieš, prečo mali najlepšie výsledky? Vyšla obrovská štúdia o tom asi pol roka alebo rok po covide, keď skončil, v časopise Science, čo je najlepší svetový vedecký časopis, prepač. A oni to uzavreli tým. Najlepšie výsledky z pohľadu ochrany zdravia, životov a ekonomiky počas covidu mali štáty, v ktorých opozícia nebojovala voči vláde a ktoré vlády nemali vo vnútri kazítko, ako my sme mali Sulíka. Tam, kde celá spoločnosť držala dokopy, kde si ľudia uvedomili, že dorytí pandémia je naozaj sračka, je to nebezpečné, ešte iný argumenty poviem. Ale my sme mali šéfa opozície Fica, ktorý na Polovníckej chate hovoril, že ten COVID je strašné svinstvo, ale pred ľuďmi hovoril, to je chrypôčka, rúška dole. Fico zabíjal tých ľudí, prepáč. Nikdy nehovoril Fico, že rúška dole. Prepáč. Nikdy to nehovoril, to hovoril iný. Fico napakoval plné a na tej chate to máš dôkaz, kde mu starý Bodor ponúka, že koľko autobusov on má navoziť počas covidu na protest dôchodcov. Ďalšia vec, ja som chodieval. Dôchodcov futroval do autobusov počas covidu, tí chudáci tam teda rúška dole, lebo však to je chrípôčka, hovoril im to Harabín, kamarát Ficov na tých mítingoch a podobne. Čiže oni vyburcovali atmosféru, že Matovič si covid vymyslel a potom umierali jak muchy. Logicky, že umierali. Ale tí ľudia začali